Milí priatelia, kým sme doma, máme možnosť sa učiť nové veci a jedna z vecí, ktorú je možné sa naučiť, je ako robiť domácu masáž. Domácu masáž je možné robiť na partnerovi a v tomto videu si ukážeme také tie hlavné základy, čo je treba, aby ste vedeli, keď budeme robiť vlastne domácu masáž. Na internete je niekoľko videí, my vám tieto videá ukážeme. Potom, keď budete pracovať ďalej, tak môžete pozrieť tie videá, ktoré sú na internete a tam trošku viacej matov a trošku viacej techník nájdete vlastne v týchto videách. Nájdete tam, ako sa masírujú nohy a ako sa používajú špeciálne hmaty pri masáži chrbta. A v tomto videu sa zameriame hlavne na to, ako začať. To znamená, čo robiť, keď sa chceme naučiť domácu masáž. V ideálnych podmienkach je dobre si kúpiť masážny stôl. Masážny stôl není drahý, ale tým, že vlastne máme masážny stôl, tak akékoľvek techniky budeme robiť, tak my budeme mať dobrú polohu tela. Pokiaľ budeme chcieť robiť masáž na posteli, na zemi a tak ďalej, je to takisto možné, ale pôjde zbytočne veľká záťaž na človeka, ktorý masáž robí. Takže urobiť malú investíciu, kúpiť si jednoduchý stôl, jednak aj pre človeka, ktorému budeme robiť masáž, tak bude ďaleko pohodlnejšie, lebo na hlave je otvor a tým, že je tam otvor, tak vlastne človek pohodlne leží, chrbátik môže veľmi pekne uvoľniť a je to pohodlné aj pre vás, aj pre človeka, ktorému masáž robíme. Takže stôly naozaj dneska nie sú drahé, každý človek ich môže kúpiť. Takže stôl prikryjeme nejakou plachtou, tak aby nedochádzalo k priamému kontaktu pokožky a s kožou masážneho stola, to znamená, ona býva studená. A pokiaľ človek leží na stole, tak vlastne nohy väčšinou prikryjeme, alebo tú časť, s ktorou pracujeme, tak prikryjeme nejakou dekou. No a môžeme si doma zobrať nejaký úterák alebo inú deku, zrolovať vlastne do takého tubusu, nadvihneme nožky a podložíme. Hej, to znamená, aby bol trošku ako keby mierny sklon, tým pádom nám steká krv, prekrvuje sa potom ďaleko lepšie celé telo. Takže keď máme takto človeka pripraveného, pripravíme si nejaký olej. My v tomto prípade používame detský olej, takže netreba hľadať ani nejaký špeciálny masážny olej. Olej môžeme nabrať do ruky, po troške môžeme naniesť na telo človeka. To znamená, olej nanášame tak, aby pokožka bola vláčna. Každý človek má inú pokožku. To znamená, niekto bude mať veľmi suchú, na toho človeka použijeme viacej oleja, niekto má pokožku vláčnejšiu, na toho človeka použijeme trošku menej oleja. Takže naolejujeme si telo. Hej, to znamená, ak máme vlasy, tak vlasy si vypneme do copu. Natrieme takisto olejom aj krk. No a ak sa nám náhodou stane, že príliš preolujeme toho človeka, zoberieme jednoducho nejakú servítku, môžeme olej trošku ako keby vytrieť, čím ho vysušíme. V tomto prípade sme naniesli potrebné množstvo oleja. No a prvé, čo budeme robiť, je rozohrievanie. Hej, to znamená, keď máme chrbátik, tak prvé, čo treba spraviť, tak je treba rozohriať pokožku. Hej, to znamená, tu je niekoľko pohybov, ktoré môžeme robiť. Aby sme rozohriali vlastne pokožku, tak pohyby mali byť rýchle a naša dlaň by mala doliehať na kožu. Hej, to znamená, tam môžeme si vlastne ruky dať do takého ako keby motýlika, aby boli spojené a jednoducho rýchlymi pohybami požúchame celý chrbátik. Môžeme použiť jednu ruku. Hej, tlak zase prispôsobíme podľa toho, akú chceme robiť masáž. Ak chceme robiť jemnejšiu masáž, tak robíme dlhé trecie plochy. Ak chceme trošku robiť ako intenzívnejšiu masáž, tak môžeme zrýchliť jednotlivé pohyby. No, keď máme chrbátik viac menej rozohriatý, tak vlastne ďalšie pohyby, ktoré používame, tak to sú vlastne akoby mäkké trecie pohyby. To znamená, tu už môžeme zapojiť palčeky, prsty, môžeme prechádzať aj takým spôsobom. To znamená, tu nájde ako keby tlak. Môžeme takisto vlastne použiť napríklad tieto kostičky
ale na začiatku je lepšie robiť trecie pohyby. To znamená, touto rukou si môžeme pomôcť, trošku pritlačiť a cítime. Hej, to znamená, vlastne cítime, ako prepracovame tie svaly okolo lopatky, prechádzame, stiahujeme naspäť dole a pracujeme. Prejdeme si jednu stranu, druhú stranu. Hej, to znamená, ideme raz, trecí pohyb. Palčeky ja nezachádzam do kože. Hej, to znamená, zase môžeme pritlačiť a ťaháme od spodku hore. Už vidíme, že sa nám začína prekrvovať. A to znamená, tu na príliš netlačíme zase. Každý človek má trošku inú pokožku, takisto každý človek má trošku iné svalové napätie, takže prispôsobujeme vlastne pohyby podľa toho, čo potrebujeme. Na začiatku ja odporúčam robiť viacej mekšie masáže a tvrdšie masáže robiť už v prípade, keď sa trošku naučíme, keď sme si istí a tým, čo robíme. Hej, to znamená, tu narobíme pomerne mäkké pohyby, aj keď vidíme, že nám pokožka vlastne ako keby začína červenať, tak tie pohyby sú plynulé, mäkké. Hej, to znamená, tu uvoľňujeme, tu nás zatláčame. Uvoľňujeme, zatláčame. Na druhú stranu. Potom popretierame, to znamená, zase ideme palčikami, trošku ako keby pritláčame. Robíme také mierne kružové pohyby. Tu okolo lopatky schádzame dole, hore. Lopatku môžeme takisto prejsť hankami, prstov na opačnú stranu. No, môžeme zase pouvoľňovať. Hej, v tomto prípade, keď uvoľňujeme, tak vlastne pracujeme touto časťou ruky a tá časť vlastne ako keby mierne tu na, kde cítime vlastne svaly, tak ako keby pretláčame. Hej, že sa vlastne robí ako také určité hnietenie, miesenie. Väčšinou pracujeme z dvoch strán, ale dneska, keď natáčame toto video, tak stojím z jednej strany, aby bolo dobre vidieť. Inak lepšie je prejsť z druhej strany. Takisto urobiť masáž z tejto strany. No, takže máme za sebou rozohrievanie, keď sme vlastne trením rozohriali telo. Potom máme roztieranie, keď sme prešli trecími vlastne pohybami po celom tele. Počas trenia vlastne tam takisto vidíme, kde vzniklo nejaké silnejšie napätie. No a ďalšia fáza, to je hnietenie, miesenie, kde vlastne si predstavíme, ako keby sme zobrali cesto. No a pracujeme, to znamená, jednou rukou naberáme, druhou ideme oproti. To isté, ako keby sme miesili cesto. A začíname trošku robiť hlbšiu masáž. To znamená, tu už môžeme mierne pritlačiť, ale hnietenie, miesenie stále by malo byť viac menej mäkké. Môžeme robiť také ako S-ovité. To znamená, jeden palec ide proti. Hej, to znamená, touto ideme ako... Tu vidíme, nám vzniká také písmenko S. Hej. To znamená, vyťahujeme z jednej strany, z druhej strany stláčame. Hej, to znamená, ako keď sme chceli tú masu nabrať do ruky. Hej, to znamená, ruku priložíme. Ako keď sme chceli ten sval nabrať. Poriadne premiesíme. Prehnietime. Vidíme, že nám pokožka už mení farbu. To znamená, mierne nám červená. Urobíme druhú stranu. Ja teraz na chvíľku prejdem. Telo nám trošku vychladlo, tak si zase rozhrieme. To znamená, tu vidíme, že vlastne keď pracujeme touto časťou, tak stále vytvárame také akoby S-ovité a písmeno S, to znamená, že časť kože tlačíme dole a časť kože, aby sme videli na kameru, to znamená, časť kože tlačíme dole a časť ťaháme smerom hore. Keď vidíme do úrovne lopatiek, tak môžeme zase
a rozohriať túto zónu, aby bola čo najteplejšia, to znamená zase rukami. Pritlačíme tak, aby celá dlaň bola na tele a robíme intenzívne pohyby. Ktoré nám rozohrejú túto časť. Potom môžeme trošku buď pritlačiť ako prstami. Ak chceme prepracovať lopatku, môžeme poprosiť ruku dozadu. No tu je dobré niečo si podložiť. To znamená napríklad, máme nejaký vankúšik, ktorý podložíme pod rameno. A keď je ruka vzadu, tak lopatka nám mierne akoby vystúpi. To znamená, môžeme palcom ľahko ísť pod lopatku. A toto sú už trošku ako keby zložitejšie techniky. Takže na začiatku je dobré sa naučiť vlastne len tie základné úvodné techniky, to znamená rozohrievanie, roztieranie, miesenie, netenie, potom je uvoľnenie, potom je poklepávanie. Takže vždycky, keď nám trošku vychladne telo, tak môžeme zase rozohrievať. Tak, aby sa nám telo rozohrelo. V prípade, ak nepracujeme s niektorou zónou, tak môžeme jednoducho si ju dočasne prikryť. Napríklad teraz pôjdeme hore do oblasti trapézov a krku, takže spodnú časť si môžeme prikryť. Poprosíme, aby nám zdvihli ruky takto, to znamená, sa nám uvoľní celá táto oblasť, uvoľnia sa nám trapézové svaly, uvoľní sa nám rameno, takisto sa uvoľnia svaly krku. No a zase prechádzame, to znamená, vlastne si trošku odoberieme, aby sme nekvákali a poriadne prehnetíme trapézové svaly. Môžeme palcami aj popreberať. No a zoberieme vlastne tu na tieto svaly a tak, aby sme krk príliš silno nestláčali, tak premasírujeme vlastne všetky svaly krku, ktoré sú nám dostupné. Napríklad takým pohybom. No, keď sme hore, tak môžeme zase porozstierať chrbátik. A týmto pohybom sa celý chrbátik rozohrie. A môžeme ešte ruky dať vlastne touto časťou akoby rebrom. A teraz pôjde veľmi intenzívne teplo práve do oblasti chrbtice. To znamená, trošku viacej do hĺbky sa prepracuje táto časť. No a teplo ono zrýchluje a biologické metabolické procesy. Takže vlastne bude dochádzať k intenzívnejšej práci práve okolo chrbtice. Čustujem za teplo. Hej, tu navidíme, že máme materské znamienko. Po ňom nebudeme šúchať. Je možné buď ho prelepiť, alebo ho jednoducho obchádzame. Dole môžeme ešte rozhoriať. Hej, tu nám máme vlastne taký ako keby výseč. Po nej popracujeme.
Pozrite, ráme. No, keď sme chrbátik v závere prehrali, tak posledné, čo zostáva, zostáva uvoľňovanie. To znamená, uvoľňovať môžeme vibráciou. Zostáva poklepávanie. Tu nám máme obličky, tak tu silno nepoklepávame, ale obecne to nie je žiaden problém. Tak ako keby sme mali bubník. Môžeme pobubnovať. Hej, tu máme prsty mierne rozovreté. Keď ide, tak vidíme, že vlastne prsty o seba narážajú. Robia takú akoby vibráciu. Takisto poznáme tento. Tu pracujeme veľmi jednežne. No a na koniec môžeme takú ako keby reflexnú štipku. Hej, to znamená, ako keby bereme kožu. Taká štipka. No, podrobení masáže jednoducho môžeme prikryť. Človeka, máme teraz si trošku krátku deku a nechať 15-20 minút odpočívať. No, my si v ďalšom videu ukážeme, ako je možné vlastne postaviť vakuumnú banku, no z toho, čo máme doma. To znamená, tu budeme potrebovať obyčajnú fľašku od Ogúriek. Tak ak chcete, podpisujte sa na náš kanál a nájdete vlastne toto video, ako prikladať vakuumné banky z toho, čo máme doma v domácich podmienkach. Takže čo sa týka domácej masáže, keď zrekapitulujeme základné veci. Masírovaný by mal byť v vhodnej polohe, aby sa sám cítil pohodlne, dobre, aby sa mohol uvoľniť, aby mohol relaxovať. My by sme zase mali stať v takej polohe, v ktorej my sami sa cítime pohodlne a dobre, aby sme zbytočne nestrácali sami silu a aby sme vlastne nerobili tú masáž ako pokrčený paragraf. Keď máme človeka, ktorý budeme masírovať na stole, tak vyrobíme nejaký valček, buď z uteráku, plachty alebo niečo. Mierne podložíme nohy, aby sa vlastne nohy odkrvovali. No a tie časti, s ktorými pracujeme, tak zakrieme. V tomto prípade sme pracovali s chrbátikom, takže sme zakrili nohy. Keby sme pracovali s nohami, zakrieme chrbátik. Na začiatku teda vlastne používame základné pohyby, ktoré používame, je rozohrievanie. To znamená, že vlastne priložíme dlaň celou plochou a intenzívnymi pohybmi hladkáme chrbátik tak, aby teplo z našich dlaní, ktoré vzniká vďaka treniu, tak sa predávalo na kožu a dovnútra do organizmu masírovaného človeka. Potom robíme mierne vlastne ako tretie pohyby, kde už používame tlak. Tie môžeme robiť buď končekami palcov alebo hankami. No keď budeme robiť palcami, tak lepšie budeme cítiť svaly, ktoré sa nachádzajú pod kožou. Takisto budeme cítiť, kde sú nejaké prípadné napätia, trigger pointy a tak ďalej. Tretie, čo budeme robiť, tak je hnetenie. To si predstavíme ako kuchynské cesto, že vlastne chceme ho nabrať do celej ruky a chceme ho poriadne pohnetiť, pomiesiť. No a na konci môžeme telo zase trením rozohriať a na konci potom už je uvoľnenie, to znamená, to môže byť vibrácia, poklepávanie podobne a úplne posledné je odpočinok. To znamená, to sú úplne základné veci, ktoré môže robiť každý človek doma. Ten, ktorý bude robiť masáž, ako vidíte, tak si aspoň trošku zašportuje. To znamená, všetko sa prekrví, človek sa cíti tak dobre. Jednak urobil niečo dobré pre druhého človeka. Človek, ktorý odpočíva, tak má zase radosť, že ako sa hovorí, je o neho postarané. No a trošku vlastne takisto pôjde aj zdravotný účinok na svaly, ktoré sú na chrbte, lebo zóna vlastne okolo lopatiek, to je zóna, ktorá sa najmenej hýbe. Hej, to znamená, táto časť sa nám ešte ako tak hýbe, no táto zóna u väčšiny ľudí sa hýbe veľmi málo, takže masáž, ona veľmi často je, príde akoby vhod. Čo sa týka typov masáže, to znamená, môžeme robiť masáž relaxačnú. My sme dneska neukazovali relaxačnú, ale ukazovali sme takú ako, no, takú
bližšie klasickej. Relaxačná masáž, ona sa podobá vlastne tomu, čo robíme, len pohyby, ktoré robíme, tak robíme mäkké. Hej, to znamená, že vlastne nevchádzame hlboko do svalov, ale vlastne pohyby, ktoré robíme, tak sa snažíme robiť mäkké, pomalé, dlhé pohyby. Pri takejto masáži si môžeme zapaliť sviečku, pustiť nejakú relaxačnú hudbu. Potom klasická masáž, ona má vlastne ako keby strednú intenzitu, ale pracujeme vlastne viacej do hĺbky, to znamená, prepracovávame jednotlivé svaly. Klasickú masáž by mali robiť ľudia, ktorí už majú na to ako také vzdelanie, a športová masáž, ona sa líši svojou intenzitou. To znamená, tam to je kratší proces, čo sa týka času, ale pracuje sa vlastne ako keby rýchlo. Nebáť sa toho, nebáť sa tela. Vlastne človek, keď sa učí masírovať, tak sa veľa toho dozvie, začína mať ľudské telo rád. No určite si pozrite aj ďalšie videá a netreba zase nič preháňať. To znamená, to, aby človek začal robiť masáže, tak jednoducho je treba ich robiť. To znamená naolejovať telo, rozohriať, potrieť, pohnietiť, uvoľniť. To je celý základ. A už na to, na ten základ potom nabalovať postupne ďalšie a ďalšie informácie. Určite si pozrieť na internete kontraindikácie, kedy masáže nerobiť, a aby sme ich vylúčili. Tých kontraindikácií nie je veľa, ale bolo by dobre akoby vedieť, kedy masáž nerobiť. No a kým sme doma, tak sa človek reálne môže v tejto sfére naučiť veľa, veľa vecí. Takže to je za nás všetko. Ďakujem, ak budete mať nejaké otázky, píšte do komentárov a veľmi radi na ne odpovieme. Ak budete chcieť ukázať nejakú špecifickú techniku, časť a tak ďalej, tak a určite niekto z našich kolegov veľmi rád túto techniku ukáže. Prajem všetko dobré a ďakujem.